veľký pán, veľký pán. Takže hovorím, všetci speváci, čo kolo neho boli, nemohli spievať. Stále boli, ja sa Matúš nevyhrážam nikomu. Ja hovorím, keby som žiarlil, tak to riešim pred 20 alebo keľo rokma. A nie teraz. Ja to vôbec neriešil. Ani predtým, vôbec to nebudem ani riešiť teraz. Len proste, nech je pravda vonku. Proste nebolo to tak, jak utori, a proste mal by byť ticho. Je rád, tam, kde je, dosiahnuł si toho, co si chcel. Dosiahnuł. Máš všetko, máš i peniežineška, motory, máš chyžu. Co ešte chceš? Jak vzniklo meno Culi? Proste od decka. Každý máme nejakú prezivku. Tak proste to je po jednom muzikantovi. Lebo proste po jednom muzikantovi začali mne tak nazývať Culi. Takže to už, i keď som s Artepom hral, tak už som tam bol Culi. Takže to je stará historka. Nie, akože veľa ľudí proste nevie, ako to bolo. A tí mladí, lebo Ďoďolovas. Áno, je to spevák, ja neutorím. Ale to není všetko. Keď nepovieš pravdu, tak ani sa nevyjadruj. O nič nejde. Nejde o nič, ale proste už dosť bolo. Proste ľudia nech vedia. Ja som založil Gypsy Culi, ja som Culi a nikdy som nemal nič proti tomu. Aj chlapci pokračovali. Ja som bol rád, že čo sa dokázalo, ale proste hyena ostane hyenou. Nepozná ani proste tam není charakter. On si myslí, že keď dneska má peniaze, že má charakter. Dneska človek môže byť chudobný a charakter máš. To neznamená, keď máš peniaze, máš aj charakter. A ty ho nemáš. Nikdy si ho nemal. Bo si hyena. Hyena si a využil si mňa, moju rodinu, moje meno, moje majetky, moje všetko. Takže asi takto. Lebo dotklo sa ma to, lebo proste stalo sa to, čo teraz on urobil podcast, na základe toho sa niečo stalo a mrzí ma to, že jasne, on má svojich ľudí vedľa seba, ktorí ho budú podporovať a mne to je jedno. Tí ľudí proste budú stále za mnou. Mne to nezajíma. Jak celý život. Proste on má svoje publikum. Ja žiadne publikum nepotrebujem. Do dneska som nepotreboval. Ja si žijem sám svoj život a hudbu som bral stále ako koníček a stále budem brať celý život. Takže Clash 12 Richie. Richie, on není chlap. On není chlap. On povie, že on není bitkár. Už raz som chcel, tak sa pokakal. On je spevák, on není bitkár. Ani ja nie som bitkár, takže... Ale bolo by to zajímavé. S Marečkom, co urobil. Jasne, lebo to je hyena. On nedovolí, že by niekto proste bol vyššie, a nie, že vyššie, že by sa dostavil dneska k jeho nie, proste. To nech si každý urobí svoj názor na to, ale proste hovorím, nebudem to tu zdržovať. Kapela Gypsy Culi vznikla úplne inak. S inými členmi. Založilo sa na základe Gypsy Artepu, že sa odišlo z Artepu. Polovička kapely sme založili Gypsy Culi, ale hlavným zakladateľom som bol ja, jak investorom, takisto i vyberanie muzikantov. Takže odišiel som
A jemu to bolo málo, že som mu nechal kapelu, že som mu nechal všetko. Zobral mi ženu, majetky, celú rodinu. A dodneska mu môj syn, no Adrián, dobre, je len bubeník, akože, ale dodneska môj syn mu robí koninu. Keby nie on, a nie tak, keby nie ja, tak ani nikto nevie, že ty existuješ. A môj syn ťa obnovil. Lebo keby nie jeho, tak chodíš po garáni po ulici, z chyži do chyži nasad a špívaš po ulici, jak si špíval. To je všetko. A robte na mňa vysielania, liveky, ja sa viac tomu nebudem vyjadrovať. Každý si popočúvajte. Realita a pravda je to, čo som povedal. Ja nepotrebujem meniť históriu. A po druhé, ešte prvá akcia nebola svadba, ale zabava v Čemernom, pri Vranove. Chudá Kalo, to sme mali debky, lebo prvá akcia bola a zachrypol tam. Nevedel tam ani odspievať tú noc. Ale dali sme to proste, to je jedno. Aj prvá akcia bola vo Vranove zabava. Nemám to za potreby, ale proste ja mám tiež svoje publikum, Emile. Tiež mám svoje publikum a tiež to ľuďom vadí, čo on, ako sa chová za tie roky. Ja v živote som sa zle k ním nechoval. V žiadnej kapele, ako žiadne z členov kapely Gypsy Culi. Proste ukončilo sa to, Ďoďo urobil to, čo urobil. Nikto to neriešil. Ani ja. 25 rokov. Neriešil som to. Ani nechcem to riešiť. Jo, Komarany, Daniel, pravda. Ale Komarany boli, jo. Ja som povedal niečo iné. Dobre, to už... Áno, Kalo bol frajer, ale ako s Kalom to bolo tiež ťažké, lebo on mal peknú farbu, ale nevedel tak spievať. Až po čase proste my sme fakt ako Gypsy Culi, tie začiatky boli ťažké, lebo sme trénovali, skúšali, až Kalo sa rozospieval. Je to tak, Daniel, môže. Určite pri Vranove i Kalo mi to tak utrlo, že tam sme hrali. Tak. Určite Kalo bol pán spevák, on mal farbu. Škoda, že neboli také štúdie, jak dneska, lebo keby Kalo do dneska spieval so svojím hlasom, tak to je proste, to bola krásna vec. Kalo keď spieval, tak to si pamätám, my keď sme hrali prvé kolo a ľudia sedeli a plakali. My ako muzikanti sme nevedeli, kde pozerať, lebo sme plakali tiež. Ako fakt, proste mal svoj hlas, mal svoj charakter hlasu. Proste bol to ten štýl, čo my sme chceli, aspoň čo ja som chcel. No. Ale dopadlo to tak, aj dopadlo, bohužiaľ onemocnel a nemohol už spievať. Janik ešte viac viditeľnil. Jasne, že viac viditeľnil, je iná doba, inakšie sa hraje. Keď za mojej doby, keď sa hralo pred 30-40 rokmi, tak to sa hralo úplne inakšie. Jednoducho, nejako teraz. Dneska to je složité. Ja chcem hrať príklad, ale nemám klávesaka. Nezoženiem klávesaka. Proste dneska je tá doba úplne niekde inde. Proste dneska je to vyspelejšie. Takže a Janik proste, on je v tej dnešnej dobe, takže jasne, že zdvihol kapelu tam, kde je. Je to tak. A za čo som ešte chcel povedať? Každý vie, že som Culi. Nie každý to vie.